Sabina bola pred pár mesiacmi tam, kde si možno teraz ty. Škola hotová a v hlave otáznik. Čo ďalej? Jasné, mohla som ísť na pohovor do kancelárie, ale chcela som viac. Rozhodla sa pre niečo, čo jej dáva slobodu, rozvoj a aj peniaze. A vieš čo? Nebolo to vôbec ťažké. Koľko zarobí, záleží len na nej. Sama sebe šéfka, žiadne tabuľky, len jej šikovnosť. A hoci začínala od nuly, vďaka odbornosti a profesionalite lídrov, mala jasno hneď od začiatku. Sabina denne komunikuje s klientmi, pripravuje byty na predaj a sprevádza obhliadkami. Jej práca je dynamická, rozmanitá a vždy o ľuďoch. Keď chcem, môžem si zabehať, zacvičiť. Alebo ísť na výlet. Môj čas, moje pravidla. Ak máš sebe chuť niečo dokázať, neboj sa to skúsiť. Možno, že ty budeš ten, komu sa zmení život.